na tlačovke po zápase medzi MŠK Rimavská Sobota a ŠK SFM Senec. Vítam trénera hostí pána Antona Jánoša. Dobrý deň. Takisto aj domáceho trénera Branislava Mráza. Najskôr by som poprosil trénera hostí, aby zhodnotil zápas. No niekedy to tak býva, že keď dáte gól, vonku teda, tak potom so strachom vlastne dohrávate, urobiť všetko preto, aby sme neinkasovali. A vlastne dá sa povedať, že tú taktiku si zvolili hráči sami. Predviedli sme tu bohviaký futbal, hlavne len teda z pohľadu defenzívy snáď áno, ale z pohľadu prechodovej fázy hore sme neurobili nejakú dieru do sveta. Čo k tomu viacej dodať? Asi nič. Tak, ďakujem. Pán tréner. Tak my sme prehajdákali ten prvý polčas, tam sme mali slabý pohyb, slabý dôraz a absolútne sme sa nevedeli presadiť. Druhý, ale zaslúžene nás aj super potrestal, aj keď z nejakej ojedineľnej akcie, z takého protiútoku po nejakých chybách, možno sérii chýb. Druhý polčas chýbala kvalita v útočnej fáze. Znovu hrozili sme z nejakých nakopnutých, nejaké štandardky, ale to bolo veľmi málo. Ani individuálne presadenie, ani nejaká súčinnosť tých hráčov. Takže zaslúžene sme prehrali. Ďakujem pekne, to boli oficiálne vyjadrenia trénerov. No, opravil by som trošku kolegu, trošku som starší, nezaslúžené, lebo už prehajdákali ste prvý polčas, to je pravda, prechodili, odchodili, to ja som bol s tým spokojný teda. Ale druhý polčas to do takej zhustenej obrany, prehustenej, ťažko sa to presadzuje, to je jednoznačné, takže tam už bolo vidieť, že aj chceli, ale to je jednoznačne zaslúžené, nezaslúžené. Potrestali sme tu jednu nedôslednosť asi tak. Ďakujem, ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem. Nie, no. Tak ďakujem, dovidenia. Ešte raz, držte sa.